Môžeme konštatovať, že rozsudkom Najvyššieho správneho súdu bola završená jedna etapa celého procesu súdneho, respektíve celej, celej kauzy. Ja to nazývam Kau železiarne. Pre Košice, ale najmä pre Košičanov, to znamená, že z tohto sporného územia, z katastra, ktoré 25 rokov bolo naozaj sporné, získava mesto Košice dane. To znamená, môžeme dnes osprávať, že suma 2 milióny eur ročne bude po novom patriť opäť Košiciam. Toto rozhodnutie Najvyššieho správneho súdu je pre mesto Košice veľmi dôležité z toho hľadiska, že nebudeme sa so spoločnosťami, ktorých je 27 v spornom území, Sokoľany alebo katastrálne územie, železiarne, doťahovať o tom, kto, ktorý správca dane má dan z nehnuteľnosti vyrúbiť. Daň z nehnuteľnosti bude mesto Košice dostávať aj do budúcna. Zajímavosťou na tomto celom spore je, že v histórii Slovenska pravdepodobne neexistuje dlhší spor medzi dvomi samosprávami, obcov Sokoľany a mestom Košice. Teším sa, je to dobrá správa pre Košice, pretože toto nie je jediný prípad, kedy sme úspešní. Pripomeňme si, pred niekoľkými mesiacmi sme vyhrali spor so spoločnosťou EI, v novembri sme vyhrali spor o dom umenia a teraz prichádza ďalšie rozhodnutie v podobe tohto sporného územia, ktoré bude po novom definitívne patriť mestu Košice.